Ako sa staráte o stroje, keď sú zapojené u vás? Ako často ich chodíte kontrolovať? Záleží teda v akom prostredí sú, ak sú teda v nejakom, dajme tomu, že sú teda u nás v nejakom housingu v hale, tak v podstate tam je nejaké čistenie, prebieha, poviem príklad, nejaké každé 3-4 mesiace, to znamená, stroj sa vypne, vyfúka sa. Ak není moc špinavý, tak v podstate není nutné až tak úplne celý rozoberať. Ak už je nejaký špinavý, teda zaprašený dosť, tak je ideálne ho rozobrať. Ventilátory pre dashboardy, zdroj otvoriť a vyfúkať ho. A potom tam je na rade nejaké pastovanie cca každého pol roka až rok. Teraz stroj sa rozoberie, prepastuje sa, aby teda teplovodivou pastou, aby následne ten stroj mal lepšie teploty, keď sa bude trošku prehrievať, tak keď tam je tá pasta, kvalitná pasta, tak vie lepšie znášať vyššie teploty. Takže ten servis tam není až tak nejako, že by to človek musel každé 2 dní niečo s tým robiť. Nie, fakt keď to pracuje v normálnych podmienkach, tak napríklad má s tým robotu 2-3 krát do roka. OK, ďakujeme.